Motoristom začala v Holíči slúžiť nová cestná komunikácia. 2. novembra oficiálne otvorili úsek spájajúci ulicu Márie Terézie s cestou prvej triedy v smere na Kopčany. Stalo sa tak aj za účasti poslancov a predstaviteľov mesta po symbolickom prestrihnutí pásky. Slávnostného aktu sa spolu s primátorom Zdenkom Čambalom zhostili prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová a riaditeľ oblasti Juh dodávateľskej spoločnosti Svietelský Slovakia Juraj Marko. Investorom cesty bolo mesto Holíč. Výstavba komunikácie bola začatá 27. ukončená 14.9. Dodávateľom stavby na základe verejného obstarávania bola spoločnosť Svietelský Slovakia Bratislava. Cena za dielo bola necelých 508 tisíc eur. Samotná tá realizácia vyšla až na tento rok, lebo neskutočné problémy boli s vykúpením nejakých takých marginálnych kúskov pozemkov, ktoré boli pod touto cestou. Museli sme ich dostať do vlastníctva mesta. Vybudovaním tejto cesty sa podľa primátora po dlhšom čase zrealizovala v Holíči ďalšia výstavba kompletnej novej komunikácie podobného druhu. Významnou mierou k tomu prispelo rozhodnutie poslancov mestského zastupiteľstva. Týmto rozhodnutím, za čo vám veľmi pekne ďakujem, že ste odobrili tento fakt, ktorý bol predložený, a prijali sme uznesenie, že sme prispeli takému odštartovaniu dopravného generelu v meste Holíč. Ja som presvedčený, že táto komunikácia bude maximálne vyťažená a že všetci si skôr či neskôr nájdu tú trasu. Novo vybudovaný úsek v dĺžke takmer 600 metrov odľahčí dopravu v centre mesta pri výjazde na Bratislavskú ulicu a skráti cestu najmä bývajúcim na ulici Márie Terézie v smere na Kopčany. Želám, aby zlepšila kvalitu nielen dopravy, ale aj života ľudí, ktorí tu na Terézii bývajú, či už v našich KBVčkách alebo v tých IBVčkách, ktoré sú tam. No a aby slúžila tak, aby sa tu nestala žiadna dopravná nehoda, a pokiaľ aj, tak nech si to odnesú len plechy.